Žena 60 rokov, stenokardina, EKG známky stémy, infarkt prednej steny. Ja si myslím, že ten infarkt dostala po sexe. Vy ste už na to prišli, že nenávidím basket. Preto som babke ukradla injekciu a píchla som si ňou pod kožu benzín. Takže mi pomôžete vybudovať podobnú kliniku, na akej ste pracovali v Rakúsku? Vy si ma chcete kúpiť? Ak do pol roka nesplníš aspoň niečo z toho, čo si nasľubovala, tak ťa odtiaľ to poženiem ja. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.